Slováci, Slovenky, vážení hostia, občania, vítam vás v mene Slovenského hnutia Obrody na celoslovenských oslavách 71. výročia vzniku Slovenskej republiky. Tej republiky, ktorá bola vykúpením pre Slovákov z nadvlády Maďarov, Čechov a domácich zradcov. Vítam vás na Dni slovenskej štátnosti. Vítam medzi nami pamätníka Slovenskej republiky a žiaka pána prezidenta Tisa, pána Michala Števka. Za organizátora dnešných celoslovenských oslav štátnosti vítam medzi nami pána Roberta Šveca, predsedu Slovenského hnutia Obrody. Slováci, Slovenky, sme tu v panteóne slovenských dejateľov v Čakajovciach, aby sme si opäť dôstojným a slávnostným spôsobom pripomenuli a oslávili vznik Slovenskej republiky. Vznik nášho prvého štátneho útvaru od čias Svätopluka. Sme tu, aby sme vyslali do celého Slovenska signál, že my, členovia a sympatizanti Slovenského hnutia Obrody a s nami ďalšie tisíce Slovákov dnes chcú a budú oslavovať vznik Slovenskej republiky. Predseda Slovenského hnutia Obrody, pán magister Robert Švec. Slovenské ženy, slovenskí muži, mládež Slovenska. Muži tvoria dejiny, my tvoríme mužov. História národov a štátov už niekoľkokrát potvrdila, že tento výrok bol, je a navždy zostane aktuálny. Aj história nášho národa a nášho štátu dokazuje, že naozaj muži tvoria dejiny. Muži marca roku 1939, ktorí pochopili, že je ich povinnosťou zodvihnúť zo zeme pošliapanú a zneúctenú národnú vlajku, symbol Slovákov, a pozdvihnúť ju na počesť a slávu národa. Pochopili, že ich dejinou úlohou je postaviť sa do čela národa a ochraňovať naše slovenské národné a štátne záujmy. Muži marca 1939 bez akéhokoľvek rozmýšľania, bez akéhokoľvek zaváhania pochopili, že musia ochraňovať Slovensko. A jeden muž z nich sa postavil do ich čela, doktor Jozef Tiso. Aj vtedy kriklúni tej doby a žiaľ aj dnes ich potomkovia vykrikovali, že Tiso je taký, Tiso je onaký a nie je hoden toho, aby viedol náš slovenský národ. Tak aj dnes dnešní kriklúni vykrikujú, že Hlinka a Tiso boli fašisti, separatisti a chceli zle.
Ale keď sa na to všetci zamyslíme, pochopíme jedno základné. A to je to, že muži marca 1939 nepotrebovali kancelárie, nepotrebovali limuzíny, asistentov a 100 000 platy, tak ako súčasní, akože národní politici. Pretože mali jednu základnú vec. A tu mali tu v duši. Oheň, čistý oheň, ktorý hore láskou k národu a k vlasti. Mali to, čo súčasní, akože národní politici nemajú. Oni nemuseli prijímať zákony na podporu vlastenectva 3 mesiace pred voľbami, pretože boli morálne autority národa a štátu. A mladí Slováci si ich vážili. Vážili si Rázusa, Hlinku, aj pána doktora Tisa. O, aké veľké nepochopenie dejinného poslania je medzi nimi a súčasnými politikmi. Môžu sa postaviť aj na hlavu súčasní politici, ale nikdy pre nás nebudú morálnymi autoritami, pretože pre nás morálnymi autoritami navždy zostanú Hlinka a Tiso, lebo sa nebáli a postavili sa priamo a zodpovedne. Dnes sme tu opäť po roku, aby sme si pripomenuli vznik Slovenskej republiky. Sme tu, aby sme nezabudli vzdať hold tomuto mužovi, prezidentovi Tisovi. Je mi úplne jedno, kto o ňom čo hovorí, pretože viem, že my pána prezidenta Tisa si ctíme, vážime a je pre nás vzorom. Môžem vám slúbiť a garantovať, že o niekoľko rokov tu nebudú stáť sochy súčasných, akože politikov, ktorí sa schovávajú za národ a vlast, ale takéto sochy budú stať po celom Slovensku. O to sa my postaráme. Chcel by som vás všetkých vyzvať a poprosiť. Žijeme ťažkú dobu. Snažia sa nás presviečať, že my sme tí zlí, že nechápeme súvislosti a že máme problém chápať určité veci, ktoré sa dejú na Slovensku, v Európe a vo svete. Nenechajte sa zmiasť. My sme normálni. Oni sú tí zlí a oni sú tí chorí. Nie sú slušní, pretože im je záujem národa a vlasti ukradnutý. Ale my sme tu, dnes na celoslovenských oslavách štátnosti. Kde sú oni? Tu mali stáť a tu mali dokazovať, že sú národniari, vlastenci a Slováci. Slováci, Slovenky, kamaráti. Ak sa vás jedného dňa opýtajú, kde ste boli v deň, keď sa nanovo sformoval slovenský národ, sformoval sa do jednotného, pevného, uvedomelého a cieľavedomého národa, odpoviete jedno jediné. Bol som v Čakajovciach a oslavoval som Deň slovenskej štátnosti. Pán prezident Tiso, prvá Slovenská republika, česť a sláva.